Tak dobrý večer, po roku vás zase všetky vítam pri stánku Tauris. Zase vám chcem predviesť rozrábku bravčovej polovičky. Môžeme začať, podrežeme si bravčovú hlavu. Bravčová hlava sa využíva hlavne na výrobu tlačenky. Prejdeme na zadnú časť polovičky, oddelíme si stehno od kare, bravčové koleno, všetky výrezy, ktoré vznikajú pri úprave bravčovej polovičky, sa používajú na výrobu rôznych výrobkov. Takže prejdeme ku stehnu, zoberieme si bravčovú panenku, oddelíme si kare, poznáte určite lahôdku z kare alebo deprecínsku pečienku. Takže som vám v krátkosti priblížil, ako sa rozrába bravčová polovička. Ďakujem vám za pozornosť, prajem pekné vianočné sviatky, hlavne veľa zdravia a kupujte výrobky Taurisu. Dovidenia na budúci rok.